Nájdem si tú správnu pečiatku. Mi sa páči. Zavolám vám. Toto je naša skromná policajná stanica. Odtiaľto vlastne koordinujeme ako všetok boj s bujnejúcou kriminalitou v našom meste. Koordinujeme. Veď som tu od rána sám. Presne, Šani. A poď si ma predstav sa. Šaňo, no, toto je pán Bojo. Prišiel navštíviť naše mestečko, pretože sa tu narodila jeho mamička. Človeku dôjde oný benzín a hneď v ňom staré spomienky ožijú. Alexander Višný Riefenstahl. Zdravím, Šani. Bojo, teda Vlado. No, pán Bojo bol veľmi zvedavý, ako to vyzerá na našej stanici. No, veď... No. Šani, ak ma jej zbavíš, dám ti 20 eur. 50! Pozrite sa, toto je fotka, keď som bola druhou vicemisto Polčany. Hej, nevravte, vy ste boli aj na miskách a dokonca druhá, no. Áno. Nemožné. Áno, porad sa za mňa úplne zbláznila. Oh. Mala som šialenú charizmu. Áno, a o 50 kg menej. A najviac ich zaujalo moje baletné číslo, to som mala v semifinále. A keď som prebaletila až... Jeboha, jej moja noha. A koľko váži tá ona, vaša charizma? Hovorím, 50 kilo. Držu, Bošani. Prepačte, pán Bojo. No, tak ja už hádam, ako asi aj by som onej išiel. Už asi aj pôjdem, no. No počkajte! Ale veď som vám neukázala našu vyšetrovňu. No my vám máme vyšetrovňu, pán Bojo, to musíte vidieť. Ona je zvukotesná, hej? Tam sa dajú robiť akékoľvek zvuky. A nikto nič nepočuje, hej? Hej, prepáčte, Štefán mi onej... telefonuje. Áno, Štefán, tak čo, natankované? Že už je natankované. Tak akože už ako môžeme ísť? Že už môžeme ísť. Áno, tak ja už idem, Štefán. No, čo? Akože nemôžeme? Čo to trepeš? Isto? Ale to, Štefán, zostan tam, kde si a nehýb sa. Hneď ti zavolám. Biznis. Ukradli mi vrtule z helikoptéry. Ruženka, to ja, Miky, nazdar, jak si máš? No, bo som čul, že máš taký problém, s ktorým by som ti dokázal pomôcť. Že co? To má rožku problém. Tabletky na potenciu. Čekaj, a to asi nemyslíme toto isté. Bo ja som si zohnal ventilátor do tých tvojich splešnetých skleníkoch. Jak odkiaľ? Originál vlastnou hlavou som zohnal. Za 2000 eur a 1500 eur inštalácia. Perfektná cena, Ruženka, perfektná, vážne. Akurát Maroška budeme musieť dajak zabaviť, že by si nám tam nemotal, no. Takže mohla by si so ním, že... Že co? Že požiadny raz pred pol rokom ste to robili? To... Ty dá, co vymýšlíš, no. Bo chlapci do hozinky už sú u tebe i so s mega ventilátorom, hej. No, tak čau, čau, čau. Cipána, pred pol rokom.